Hydro Extrusion Slovakia a.s. so sídlom v Žiari nad Hronom sa už od roku 1969 zaoberá výrobou hliníkových profilov, ich povrchovou úpravou a opracovaním. Je súčasťou globálnej, plne integrovanej hlinikárskej spoločnosti Hydro so sídlom v norskom Osle. V spoločnosti Hydro kladieme vysoký dôraz na bezpečnosť a environment. Záleží nám na zdraví a bezpečí vlastných zamestnancov, ako aj externých pracovníkov. Preto pred vstupom do výrobných priestorov a pred vykonaním prác pre spoločnosť Hydro je potrebné sa oboznámiť s bezpečnostnými pokynmi platnými na území spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia. Pred vstupom do priemyselného areálu je každý návštevník povinný odstaviť svoje motorové vozidlo pred vstupnou bránou na vyhradenom mieste a zaregistrovať sa na vrátnici. Pri registrácii je potrebné predložiť občiansky preukaz alebo iný doklad totožnosti, oboznámiť sa a podpísať bezpečnostné predpisy stanovené správcom priemyselného parku, v ktorom sa nachádza sídlo spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia. Návštevník na vrátnici obdrží vstupnú čipovú kartu, ktorá mu umožní vstup do areálu Hydro cez osobný turniket, prípadne cez rampu určenú pre motorové vozidlá. Po registrácii prechádza návštevník vstupnou bránou do areálu priemyselného parku. Pred vstupom do spoločnosti Hydro je potrebné zaparkovať motorové vozidlo na vyhradenom parkovisku a mieste určenom pre návštevníkov. Na vyhradených parkovacích miestach v celom areáli Hydro platí všeobecné pravidlo parkovanie cúvaním. Po zaparkovaní sa návštevník ohlási pracovníkovi spoločnosti Hydro, ktorý je objednávateľom prác, ktoré budú vykonávané. Za návštevníka je od prvého momentu jeho vstupu na územie spoločnosti Hydro zodpovedný objednávateľ. Návštevník je povinný sa riadiť jeho pokynmi. Areál spoločnosti Hydro je monitorovaný kamerovým systémom, na čo upozorňuje aj informačná tabuľa umiestnená pred vstupom cez osobný turniket alebo rampu. Na orientáciu spoločnosti Hydro slúžia informačné tabule. Jedna z nich je umiestnená hneď pri vstupe do areálu oproti osobnému turniketu. Externí pracovníci s platným školením BOZP sa s objednávateľom vopred dohodnú na mieste, kde vybavia povinnú administratívu. Platnosť školenia je 1 rok od dátumu preškolenia. Externí pracovníci, ktorí nemajú platné školenie BOZP, sú povinní zhromaždiť sa na recepcii administratívnej budovy, kde následne absolvujú vstupné školenie BOZP zabezpečené pracovníkmi oddelenia HSE. Pracovníkov HSE oddelenia kontaktuje objednávateľ prác. Na recepcii sú externí pracovníci povinní zapísať sa do knihy návštev a čakať na príchod pracovníka oddelenia HSE, ktorý zabezpečí školenie BOZP. Pred výkonom prác je potrebné absolvovať školenie BOZP, OOPP a ŽP, mať vypísané a podpísané pracovné povolenie, byť zdravotne spôsobilý na výkon práce, mať potrebné oprávnenia na výkon práce nevyhnutné pri zváraní alebo prácach vo výškach, mať rizikovú analýzu, teda zhodnotenie rizik pri výkone prác. Táto je nevyhnutná pri vykonávaní rozsiahlejších projektov. Školenie platí 1 rok od dátumu absolvovania školenia. Po absolvovaní školenia objednávateľ prác vyzdvihne externého pracovníka a vysvetlí mu, kde je možné zaparkovať motorové vozidlo, ak je potrebné pre výkon práce. Informuje ho, kde je možné vyložiť tovar, náradie, prípadne iný materiál. Externí pracovníci sa môžu pohybovať iba po vyhradených chodníkoch a prechodoch prechodcov a musia dodržiavať všetky pravidlá BOZP. Parkovanie cúvaním na vyhradených parkovacích miestach v areáli spoločnosti Hydro neplatí iba v prípade potreby vyloženia alebo naloženia materiálu alebo tovaru. V spoločnosti Hydro sú zakázané nasledovné činnosti. Zákaz fajčiť. Fajčenie je povolené iba na vyhradených miestach.
Zákaz vstupovať do areálu pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok. Zákaz vykonávať činnosti bez osvedčenia. Zákaz fotografovať, filmovať alebo zhotovovať zvukové záznamy. Zákaz používať nebezpečné postupy práce a pracovné prostriedky. Zákaz poškodzovať majetok spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia. V prípade nedodržiavania interných predpisov spoločnosti Hydro je možné udeliť externému pracovníkovi alebo firme sankciu vo výške 350 alebo 1700 eur podľa závažnosti porušenia. Represívne opatrenia. Za nedodržanie bezpečnostných predpisov bude voči dodávateľovi uplatnená sankcia. Porušenie typu A. Zmluvná pokuta vo výške 1700 eur. Závažné porušenie bezpečnostných pravidiel. Zvlášť nebezpečný spôsob práce. Ohrozenie života a zdravia našich alebo externých zamestnancov. Fyzický útok na zamestnanca Hydro. V priebehu 1 roka udelené porušenie typu B. Pozitívna dychová skúška. Pozitívna skúška na omamné a iné psychotropné látky. Pri danom porušení sa môže firma Hydro Extrusion Slovakia AS rozhodnúť aj ukončiť spoluprácu s dodávateľskou firmou z dlhodobého hľadiska. Porušenie typu B. Zmluvná pokuta vo výške 350 eur. Menej závažné porušenie bezpečnostných pravidiel. Nenosenie OOPP pri výškových prácach, horúcich prácach a pri práci v stiesnenom priestore. Vulgárne alebo agresívne správanie zamestnancov dodávateľských firiem. V priebehu 1 roka udelené porušenie typu C. Výkon prác nebezpečným spôsobom. Práca bez certifikovaného náradia. Ohrozenie zdravia našich alebo externých zamestnancov. Opakované nerešpektovanie pokynov zamestnancov Hydro Extrusion Slovakia AS. Porušenie typu C. Písomné upozornenie bez finančného postihu. Najmenej závažné porušenie bezpečnostných pravidiel. Nenosenie OOPP pri práci. Netýka sa to výškových prác, horúcich prác, prác v stiesnenom priestore. Práca bez platného pracovného povolenia. Pohyb po areáli mimo miesta výkonu prác. Parkovanie mimo vyhradených miest. Nerešpektovanie pokynov zamestnancov spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia AS. Porušenia typu A, závažné porušenie, B, menej závažné porušenie, C, najmenej závažné porušenie závisí od závažnosti porušenia bezpečnostných pravidiel firmy Hydro Extrusion Slovakia AS. To znamená, že dodávateľ alebo zhotoviteľ môže dostať akúkoľvek sankciu v závislosti od porušenia. V spoločnosti Hydro je prísne zakázané fajčiť. Fajčenie je povolené len na vyhradených miestach, kde sa nachádza popolník a hasiaci prístroj. Ako už bolo spomenuté, v areáli spoločnosti Hydro je možné sa pohybovať iba po vyhradených chodníkoch. Do výrobných hál je možné vstupovať len cez osobný vstup. Vstup cez brány je zakázaný. Tieto sú určené iba pre vstup vysokozdvižných vozíkov. Vo všetkých výrobných halách je povinnosť používať nasledovné osobné ochranné pracovné pomôcky. Ochranná prilba, ochranné okuliare, chrániče sluchu, pracovná obuv, pracovný odev s názvom firmy alebo reflexná vesta, podľa druhu vykonávaných prác prípadne aj dodatočné ochranné prvky, ochranný respirátor alebo dýchacia maska, pracovné rukavice, ochranný odev protikyselinový, zabezpečenie proti pádu pri výkone prác vo výškach. Vizualizácia oprávnení na bezpečnostnej prilbe. Máme zavedené nálepky na vysokozdvižné vozíky, žeriavy, prvá pomoc a prácu vo výškach. Za prvé, teraz je evidentné, ktoré oprávnenia má pracovník. Za druhé, taktiež je ľahko odsledovať, či daná osoba je oprávnená na manipuláciu so zariadením. Systém farieb bezpečnostných prílieb. Červenú prilbu majú protipožiarne hliadky. Reflexnú zelenú prilbu majú zamestnanci, ktorí sú v procese zaúčania sa za žeriavnika. Bielu farbu majú všetci ostatní zamestnanci Hydro Extrusion Slovakia. Do výrobných hál je možné vstupovať iba riadne ustrojený a vybavený požadovanými OOPP. Je zakázané vstupovať v krátkych nohaviciach s rozpustenými dlhými vlasmi alebo voľne vejúcim oblečením. Najväčším nebezpečenstvom vo výrobnej hale je zrážka s vysokozdvižným vozíkom. Podľa pravidiel BOZP spoločnosti Hydro má vysokozdvižný vozík vždy prednosť. Všímajte si piktogramy a bezpečnostné značenia. Vysokozdvižný vozík má vždy prednosť. Neprechádzajte, nevstupujte do dráhy vysokozdvižného vozíka, pokiaľ nemáte istotu, že vás vodič vozíka vidí a registruje. Dôležitý je očný kontakt. Je zakázané prechádzať po poddvihnuté bremená.
halách je možné pohybovať sa iba po vyznačených zelených chodníkoch, kde je najmenšia pravdepodobnosť stretu s vozidlom. Pri pohybe na schodisku je povinnosť držať sa zábradlia. Pred výkonom prác má externý pracovník povinnosť uistiť sa, že má potrebné pracovné povolenia. Všeobecné pracovné povolenie, ktoré je potrebné pri výkone každej práce. Povolenie na výkon horúcich prác. Toto povolenie je potrebné vždy, ak pri práci vznikajú iskry, ktoré môžu mať za následok vznik požiaru. Povolenie na výkon prác vo výškach. Toto povolenie je potrebné pri prácach vo výške od 1,5 metra a nad voľnou hĺbkou. Povolenie na výkon prác v stiesnených priestoroch. Pred začatím výkonu prác je nevyhnutné zmerať koncentráciu plynov. Za prácu vo výške a nad voľnou hĺbkou sa považuje práca a pohyb pracovníka, pri ktorom je ohrozený pádom z výšky. Pri tejto činnosti sa pracovník musí chrániť proti pádu, a to od výšky 1,5 metra. Prostriedky proti pádu sú najmä bezpečnostné lano, bezpečnostný pás, bezpečnostný postroj, skracovač lana, samonavíjacia kladka, bezpečnostná brzda, prípravky na spúšťanie a vyťahovanie vrátane príslušenstva, prilba uspôsobená na prácu vo výškach. Všetky zabezpečovacie prostriedky musia byť certifikované. Zamestnanec musí byť zaistený počas celej doby výkonu práce vo výške, vrátane premiestňovania sa. Rebrík možno používať len na krátkodobé a fyzicky nenáročné práce pri použití jednoduchého náradia. Pri vystupovaní a zostupovaní musí byť pracovník otočený tvárou k rebríku a musí mať možnosť pridržať sa ho oboma rukami. Udržovaný trojbodový kontakt. 2 nohy plus 1 ruka alebo 1 noha plus 2 ruky po celý čas. Po rebríku sa nesmie vynášať alebo znášať bremeno ťažšie ako 20 kg. Na rebríkoch je zakázané pracovať nad sebou. Nesmú vykonávať práce, pri ktorých sa používajú pneumatické nástroje, vstreľovacie prístroje, reťazové píly a iné nebezpečné nástroje. Pred každým použitím rebríka je nutné skontrolovať, či nie je poškodený a či je označený. Ak je zamestnanec chodidlami vyššie ako 5 metrov, musí používať zabezpečenie proti pádu. Lešenie môže stavať iba odborne spôsobilá osoba. Na lešení musí byť oznam, zákaz používania, lešenie vo výstavbe, alebo protokol o odovzdaní lešenia, alebo interné označenie tabuľkou. Malé typizované lešenia môže stavať zaškolená osoba, ktorá má o tom doklad. Môže ich stavať len odborne spôsobilá osoba, musí vlastniť lešenársky preukaz. Môžu byť odovzdané do užívania až po úplnom ukončení a vybavení. Musí byť o tom urobený zápis do stavebného denníka. Okrem normalizovaných alebo typizovaných lešení s výškou pracovnej podlahy do 1,5 metra.
Pre prístup pracovníkov na podlahy lešenia sa musia zriadiť rebríky alebo rebríkové schody. Rebríky sa nesmú používať ako podperný prvok lešenia. Konštrukcia nesmie byť z labilných predmetov alebo predmetov určených na iné použitie. Konštrukcie lešenia musia byť stále udržiavané tak, aby mohli bezpečne plniť funkciu, pre ktorú boli zriadené. Konštrukcie lešenia musia byť jedenkrát za mesiac odborne prehliadnuté. Tento interval sa skracuje na 14 dní pri lešeniach vystavených účinkom mechanického kmitania, v blízkosti komunikácie a podobne, za druhé lešeniach pojazdných a za tretie lešeniach zavesených. Mimo pravidelnej prehliadky sa prevádza denne pred zahájením práce zbežná prehliadka konštrukcie lešenia ako celku, pri ktorej sa kontroluje najmä kompletnosť konštrukcie, zábradlie, podlahy, výstupy a podobne. Rebríky a lešenia, požiadavky na mobilné lešenie. Pri mobilných lešeniach sa musia zohľadniť nasledujúce požiadavky. Pre vonkajšie použitie pomer výška-šírka lešenia nesmie byť väčšia ako 3:1. Pre vnútorné použitie pomer výška-šírka lešenia nesmie byť väčšia ako 4:1. Pri práci na lešení musí byť aktivovaná bezpečnostná brzda, ktorú používateľ kontroluje pred každým použitím lešenia. Mobilné zdvíhacie plošiny. Môže ich používať len odborne spôsobilá osoba. Používateľ musí vykonať vizuálnu kontrolu plošiny pred jej použitím. Pre prácu v mobilnej zdvíhacej pracovnej plošine je povinný používateľ nosiť osobné zabezpečenie s použitím krátkeho lana, ktorým sa zaistí na bode v plošine, ktorý navrhol výrobca. Zaisťovanie na konštrukcie mimo plošiny nie je povolené. Do plošiny sa vstupuje alebo vystupuje len keď je v najnižšej polohe. Vedenie plošiny je možné len keď je v najnižšej polohe. Vo vnútri plošiny je zakázané používať schodíky, rebríky a iné zariadenia na dosiahnutie väčšej výšky. Plošinu nie je možné nechávať bez dozoru. Plošinu je zakázané používať pri veterných podmienkach špecifikovaných výrobcom alebo pri rýchlosti vetra väčšej ako 8 metrov za sekundu. Pri práci v plošine musí byť niekto pri dolnom ovládaní s platným oprávnením pre prípad mimoriadnej situácie. Práca na streche. Pred začatím prác. Zabezpečiť bezpečný vstup na strechu aj únik z nej. Technologický postup prác predložiť na EHS na posúdenie. Zhodnotiť riziko. Zaviesť primerané preventívne opatrenia. Školenie pracovníkov pre prácu vo výškach. Pri práci na streche. Ochrana. Proti pádu z voľných okrajov. Proti sklznutiu pri sklone nad 25 stupňov. Proti prepadnutiu. Pri použití rebríka na streche so sklonom viac ako 45 stupňov musí pracovník použiť aj OOPP proti pádu.
Práce nad sebou. Práce nad sebou len vo výnimočných prípadoch. Pod miestom manipulácie s materiálom sa musí zabezpečiť dostatočne voľný priestor. Práce na vysokých objektoch, prítomnosť minimálne 2 pracovníkov. Práce nad sebou, zhadzovanie predmetov a materiálov. Miesto dopadu zabezpečené proti vstupu osôb. Okolie dopadu chránené proti odrazu alebo rozstreku zhodeného materiálu. Zákaz hadzovať predmety, pri ktorých sa nedá predpokladať miesto dopadu. Ak vzniká prašnosť, urobiť ochranné opatrenia. Práce nad sebou, prerušenie práce vo výškach. Pri búrkach, silnom daždi, snežení alebo tvorení námrazy. Pri vetre s rýchlosťou nad 8 metrov za sekundu, čo je 28,8 km za hodinu. Pri viditeľnosti menšej ako 30 metrov. Pri teplote prostredia nižšej ako -10 stupňov Celzia alebo vyššej ako 43 stupňov Celzia. Zásady práce s elektrickými zariadeniami. Nenahrádza poučenie osôb bez elektrotechnického vzdelania. Pri práci s elektrickými zariadeniami platí zákaz pracovať na nekrytých živých častiach elektrických zariadení, to je častiach pod napätím, ani sa ich dotýkať priamo alebo akýmkoľvek predmetom. Obsluhovať elektrické zariadenia len v súlade s návodom na obsluhu od výrobcu. Vykonávať údržbu a opravu na elektrickom zariadení vrátane čistenia a bežnej prehliadky len pri vypnutom stave a určenými osobami. Obsluhovať elektrické zariadenia malého a nízkeho napätia, ktoré sú prevedené tak, že pri ich obsluhe nemôže prísť do styku so živými časťami elektrického zariadenia pod napätím. Vypínať a zapínať jednoduché elektrické zariadenia. Premiestňovať a predĺžovať pohyblivé prívody spojovacími káblami so spojovacími časťami. Pohyblivé zásuvky a vidlice. Len za vypnutého stavu. Zákaz otvárať elektrické rozvodné zariadenia. Dodržiavať poriadok na pracovisku. Používať LOTOV na zariadeniach, kde je to možné. Horúce práce. V celom areáli je zakázané používať otvorený oheň alebo tepelné zdroje, ktoré by mohli spôsobiť požiar. Na horúce práce je potrebné mať platné povolenie vydané zodpovedným zamestnancom Hydro AS. Zváračské práce môžu vykonávať iba osoby s platným zváračským preukazom. Rozvody elektrickej energie a plynové hadice nesmú byť ohrozené mechanickým, tepelným a iným poškodením. Pred výkonom prác treba odstrániť z dosahu všetky horľavé materiály, prípadne ich zakryť nehorľavou plachtou. Na pracovisku musí byť dostatok hasiacich látok. Pri práci vo výške je potrebné priestor pod ním riadne zabezpečiť. V priestoroch s možnosťou výskytu výbušnej atmosféry venovať pozornosť dôkladnému odvetraniu pracoviska. Zváranie, rezanie, brúsenie. Povolenie na horúce práce. Odborná spôsobilosť, zváračský preukaz, minimálna platnosť 2 roky. Používanie OOPP, zváračská kukla, ochranné okuliare, zváračské okuliare. Posúdenie pracoviska pred začatím prác, či pôjde o miesto so zvýšeným nebezpečenstvom požiaru. Zaistiť dostupnosť požiarno-technických zariadení. Používanie len certifikovaných nepoškodených pracovných prostriedkov. Zváranie nesmie byť vykonávané nad sebou, ak pracoviska nie sú oddelené pevným stropom bez otvorov. Umiestnenie fliaž na zváracie plyny len na stabilných miestach. Zamedziť možnosť prevrhnutia a pádu. Pri viacerých súpravách na pracovisku minimálna vzdialenosť 3 metre.
Zváranie, rezanie, brúsenie. Zváračské hadice alebo elektrické vodiče nesmú byť ovinuté okolo tela zvárača. Súpravu fliaž alebo zvárací zdroj chrániť pred roztrekom žeravého kovu. Pri zváraní v stiesnených priestoroch premerať atmosféru, výbušnosť. Ak fľaše na kyslík, armatúry, tesnenie fliaž a ventilov, zváracie prístroje alebo ich príslušenstvo prišli do styku s olejom, tukom alebo inou nečistotou, nesmú sa používať. Zvárací kábel musí byť spojený so zváraným predmetom alebo s podložkou zváracou svorkou. Držiaky elektród sa smú odkladať iba na izolačnú podložku alebo odizolovaný stojan. Nedopálky elektród do nehorľavých nádob. Pred opustením pracoviska vypnúť zdroj elektrického prúdu na zváranie. Zdvíhacie zariadenia. Odborná spôsobilosť obsluhy pre prácu so zdvíhacími zariadeniami. Obsluha mobilnej pracovnej plošiny, preškolenie raz za 12 mesiacov. Kontrola viazacích prostriedkov pred každým použitím, vrátane bezpečnostných postrojov pre prácu vo výške. Dbať na správne skladovanie a správne používanie. Práca v stiesnených priestoroch. Kľúčová charakteristika stiesnených priestorov. Obmedzený alebo sťažený vstup alebo výstup do priestoru. Úplne alebo čiastočne uzavretý priestor. Nie sú konštruované alebo určené pre dlhodobý pobyt ľudí. Sú alebo sa môžu stať nebezpečné pre každého, kto do nich vstupuje z hľadiska ich konštrukcie alebo atmosféry. Napríklad potrubia, filtračné komory, silá. 4 základné kroky pre ochranu pracovníkov. Za prvé, identifikácia stiesnených priestorov. Za druhé, mať záchranný plán pre mimoriadne udalosti v stiesnených priestoroch. Za tretie, identifikácia nebezpečenstiev v daných stiesnených priestoroch. Za štvrté, prijať opatrenia k zisteným nebezpečenstvám. Spoločné nebezpečenstvá v stiesnených priestoroch. Toxické plyny, nedostatok alebo príliš veľa kyslíka, požiar alebo výbuch, pohltenie, utopenie. Bezpečná hladina kyslíka je od 19,5% do 23%. Práca v stiesnených priestoroch. Pred začatím prác je potrebné vyplniť povolenie pre prácu v stiesnených priestoroch. Do stiesnených priestorov môžu vstupovať iba poverené osoby. Minimálne jedna osoba musí ostať mimo stiesnený priestor. Pred vstupom do stiesneného priestoru zmerať koncentrácie nebezpečných plynov a kyslíka. V prípade potreby použiť vhodné OOPP a zabezpečenie protipádu. Zvýšenú pozornosť venovať horúcim prácam. Izolácia energií za pomoci LOTOV. LOTO postup je súbor krokov, ktoré určujú, ako energiu od zariadenia odpojiť, ako zabezpečiť miesto odpojenia, ako uvoľniť prípadnú zvyškovú energiu a kroky na opätovné uvedenie do prevádzky.
Pokiaľ zariadenie, na ktorom sa bude pracovať, je na zozname zariadení podliehajúcom zaisteniu cez LOTO. V povolení na prácu bude uvedené, že na zaistenie energií sa použije LOTO. Všetci zamestnanci dodávateľa dostanú čierny osobný zámok. Oprávnený zamestnanec zo SAPAS zaistí zariadenie a kľúče vloží do LOTO kufríka. Každý zamestnanec pracujúci na zariadení je povinný zamknúť LOTO kufrík k zariadeniu, na ktorom pracuje svojim čiernym zámkom a kľúč si nechať u seba. Pokiaľ sa presúva na iné pracovisko, berie si so sebou aj svoju osobnú zámku. Po ukončení prác odovzdá povolenie na prácu aj so všetkými pridelenými zámkami. Pozor, ku každému zámku pasuje iba jeden kľúč. Práca s nebezpečnými chemickými látkami. Pred začatím prác je potrebné vyplniť zoznam nebezpečných chemických látok, doložiť kartu bezpečnostných údajov, používať odporučené OOPP, pri manipulácii dodržiavať pokyny výrobcu. Každá nádoba s nebezpečnou chemickou látkou musí byť riadne označená. Je zakázané vnášať do areálu nebezpečné látky a materiály nesúvisiace s výkonom práce. V prípade úniku postupovať podľa havarijného plánu. Zabrániť úniku do kanalizácie a ohrozenia životného prostredia. Použiť havarijnú súpravu. Nahlási každú udalosť zodpovednému zamestnancovi Hydro. Aby mohlo prísť k horeniu, treba vytvoriť horľavý súbor, ktorý tvoria 3 zložky. Horľavá látka, oxidovadlo, napríklad kyslík zo vzduchu, ktorý obsahuje 21%, na horenie aspoň 15%, zdroj zapálenia, otvorený oheň, elektrická iskra, samovznietenie. Trojuholník horenia, iniciátor, mechanická energia, elektrická energia, energia z chemických reakcií, horľavá látka, pevné látky, kvapalné látky, plynné látky, oxidovadlo, kyslík, chlór, brom. Ak čo len jedna z týchto zložiek chýba, k horeniu nepríde. Tento poznatok je využívaný pri hasení požiarov. Ako správne použiť hasiaci prístroj? Práškový hasiaci prístroj sa používa na hasenie tuhých látok, drevo, uhlie, guma. Tekutých látok, benzín, olej, alkohol. Plynných látok, zemný plyn, bután. Hasiaci prístroj sa dá použiť aj na hasenie zariadení pod elektrickým prúdom. Aktivácia. Odblokujte poistný kolík. Za druhé, nasmerujte hadicu na oheň. Za tretie, stlačte rukoveď.
Pri výkone prác je potrebné mať na pamäti, že je lepšie stratiť 1 sekundu v živote, ako stratiť život v 1 sekunde. Pokyny v prípade úrazov a mimoriadnych udalostí. Vždy je potrebné kontaktovať zodpovednú osobu spoločnosti Hydro. To je osoba, ktorá je zodpovedná za externú firmu. V prípade úrazu je potrebné volať číslo 155 alebo 112. V prípade požiaru je potrebné volať ohlasovňu požiarov na telefónnom čísle +421 45 601 3333 alebo 150. Pri každom úraze alebo nebezpečnej udalosti je pracovník povinný podrobiť sa dýchovej skúške na prítomnosť alkoholu. Po ukončení prác je externý pracovník povinný zanechať pracovisko v čistom a nezávadnom stave. Ukončenie prác je potrebné oznámiť objednávateľovi a zotrvať na mieste až do jeho príchodu. Zodpovedný pracovník, objednávateľ, skontroluje vykonané práce a stav pracoviska.